tu je Darkness Funny a nacházíme se u dalšího dílu Geocraftu, to je 4. diel, no a dnes by som vlastne chcel začiatky mojho domčeka. Jo, sú tu čunky, lebo ako vidíte, stade mi zmizli čunky, tak máme ich tu. OK, no tak ich potom donesiem. No ale teraz idem vlastne, tu neviem, kto si spravil dom, ale keď môžem, tak mu ten dom zničím. Som vlastne na servere sám. No tak zoberieme si, čo potrebujeme. Ale dnes budeme len mať začiatky domu, že taký veľký asi. Tak to asi. Kravička zomri. Spravíme si to tak na 3. No takže. Tak to asi tak, tu sa bude vchádzať, tu bude ešte jedno poschodie. Bude tam určite ešte jedno poschodie. Tak, toto vrátim späť do truhly. A tiež by som asi chcel postaviť dnes enchant table. A ja si postavíme enchant table. Takže, tak. Dobre. Mal by som na 2 knižnice, takže budem mať len na 1. Škoda. 2 dia. 4 obsidiany, 1 kniha. 4 obsíky, 2 diáče. A máme oltár očarování. Jo. Ale ten si dáme do nejakej špeciálnej miestnosti, ktorá bude tu pod domom. Nikto o tom nebude vedieť, iba my. Takže prosím, tiško. Tak. OK. 31 level kopač. Luxusné. Ne. Potrebujem tu dať asi torčku. Ty tu nebudeš zachýbať medzi ostatnými. Pôjdeš tu. Tak, 1, 2. No, akrát mi to vyjde. Takže. Dobre, no tak. Dúfam, že viem, kde to je. A keď náhodou neviem, tak to nevadí. No ale túto miestnosť som si mal spraviť až po videu, takže nič, to nevá. Musím zabiť. No požuš, no poďte, prasiatka. Tu mám pre vás klietočku. Áno, veľmi dobre, poslušné. A množte sa.
Tak nič, mal by som tu mať nožničky. Moje nožničky. Kde sú moje nožničky? Tak nič, čudo. Čudo preveliké. No. Tak to tak. Ideme. Tak. Takže všetky potrebné veci sem. Aj deskelda. Tam je náš dom. Hnusný dom. Vôbec sa mi nepáči, zničím ho asi niekedy. Ne. Ty, ja zombie villagerík, no poď ku mne. Áno, vidíte ako dvaja? To vy skáde sa rodíte, moji zlatí. Kde sú? Tam idú. Tak nič, poď. Ty si sa ma dotknul, hej? Ty si sa ma dotkol. No, tak ste mŕtví. Muahaha. Takže toto sa nemusí spať. Musím to dať sem. Mám už 20 slime balov. No. Idem premnožiť ovce. Ne. Bum. Máte to. Dobrá. No, na ďalší diel už asi si spravím rezidenciu. To len pre moje bezpečie. No tak. Toto už bude asi koniec a tak našli sme naše asi staré ovečky, či prasiatka. No a ešte aj sme začali trochu dom, no tak.